Obyvateľ nemeckého mesta Aschaffenburg, dobre som to prečítala, dobre. Originálne oslavil svoj odchod do dôchodku. Tak toto je. Na hlavnej ulici rozdával okolo idúcim peniaze. Pretože to bolo niektorým podozrivé, privolali políciu, hliadka sa oboznámila so situáciou a pretože rozdávanie peňazí nie je zákonom zakázané, čerstvému dôchodcovi dovolila, aby ich rozdával ďalej. To bol ten, čo dával tomu dievčaťu tie 2 miliónové bankovky. No, mal happeningový deň. Na ulici, no. A bolo by dobre zariadiť. Šťastná hodinka. Bolo by dobre zariadiť, aby dôchodcovia, povedzme, z Rimavskej soboty nadviazali družbu s tými dôchodcami v tom Nemecku. To by sa tak vyrovnalo. Ale je tu tradícia, ktorá by sa aj u nás mohla ujať, lebo má svoje racionálne jadro. Čím sa skôr dôchodca naučí žiť bez peňazí, tým lepšie preňho. Ale sú proste typy, no, ktoré radi rozdávajú. Náš priateľ Fero Guldan, ten veľmi rád rozdáva, hoci ešte nie je penzista, ale keďže je maliár, tak rozdáva obrazy. A keď mal Fedor Gál narodeniny, tak venoval Guldan obraz môjmu mužovi a na zadnú stranu napísal Ľubovi k Fedorovým narodeninám. Inak najväčšia drzosť je opýtať sa dôchodcu, čo robí vo voľnom čase. Neviem, či ste si všimli, na čom je postavené moderné televízne spravodajstvo, že nech sa stane čokoľvek, redaktori si považujú za povinnosť pristaviť dôchodcu a spýtať sa ho, čo si dôchodca o tom myslí. A dôchodcovia zväčša odpovedajú štýle, no to je strašné. Dalo by sa povedať, že dôchodcovia sú mienkotvorní. A športovci zase odpovedajú, tak určite. Tak určite. Kto nepovie určite, nie je športovec. Tak určite. Určite.